Pred tým, ako nastane začiatok 40-dňového pôstu, Popolcová streda, stihli oslaviť fašianky aj seniori v dennom centre Ruža. Dneska sme pripravili zábavu, šišky, fánky, klobásu, pagáče máme, vínko sme im dali, všetko a čo ľudia poprinášali niektorí aj. Takže my sme takú hostinu im urobili. Ja si myslím, že všetci budú spokojní. O zábavu sa postarali hudobníci, ktorí návštevníkom zahrali a zaspievali do tanca ľudovej piesne. My sme baštardicky veselí chlapci. Hrá sa nám veľmi dobre, v takomto dobrom super kolektíve. Ľudia sa bavia a to je základ. Okrem veselej hudby nechýbali ani tradičné fašiangové fánky či kostýmy, ktorých prišli seniori oslavovať. Veľmi sa mi páči, som prekvapená, lebo som prvýkrát na takejto akcie, ako v klube Ruža. No a uvidím, ako bude ďalej, hádam, bude veselo. Však dobre, keby sa nám nepáčilo, nechodíme. No veľmi dobre, sme tu taká partia. Zatancujeme si, všeličo si doneseme, vypijeme, paráda. Fašiangová veselica v dennom centre Ruža seniorom pripomenula staré časy klasických zábav. Tak nech aj nám fašianky pripomenú, že na staré zvyky a obyčaje by sa nemalo zabúdať.